Čaute u nového videa, dneska si zahráme Steel a Brainrot Event Admin Abuse. Jak mám Lucky Block, hej? Hej? Hej. Hej? Potom Tralalerita. No vieš. Chod sa pozrieť hore, mám nového Brainrota tam. 3 pitropa si zoberem na iba to. Tak zober, mne to je jedno, ja to aj tak nepotrebujem. Ok. To potom môžem dať do tohto. Do Fusesu? Hej. Mám tam celkom veľké šance. Celkom dobré. Dvakrát mytika po sebe. Ja verím si, že by mi mohli padnúť Trikrát mytika po sebe? ty los. Tohto potrebujem na... Rebirth? Hej. Ešte sa pozriem koho. Ešte orangutiny a nanasiny. A môžem rebirth. To ti padne za chvíľku, asi tak ti poviem. Tak som asi nevidel. Môžem Tralalitu a... Do indexu? Hej. Aj zober si. Aj... Picione Machita. Hej. Jak sa volá? Pichone mašina, ja to hovorím. Tak vyživná hra. Môžeš si to zobrať späť. Zober si to späť. Zober si to späť. Ako ešte si aj toto zoberám. Aha, to je pičoná makina. To si rovno môžeš nechať. To nepotrebujem. Dobre, dám asi. Alebo do tohto, do Fuse. No to sa hodí ti tam. Do Tesla. Cybertruck. Ešte mám 3 miesta. Či 4? Cyber? 3. No v podstate 3, 4, 3, 6 miest ešte. Koľko to zarába? 202. No to aj pre... Alebo... Nechám. Daj to do Fuse. Hej, no veď nechám, že dám do Fuse. Kamo... Ukáž? Koľko mám? Ešte? Tu 50 sekúnd. 50 sekúnd. A môžem otvoriť tento Fuse. Akurát mi to vyšlo, že... Madindindindun. Espressoňu signoru. Treno struco. Ty si tam dal toto? No. Prečo? Slabo to zarába. To zarába úplne málo. Tralalita, tralala. Kúpim. Tuto. Počkaj na... to nemôže už nič dostať. No. Zlata aspoň. Aha, no to... Ukáž ešte koľko? Ešte 5 sekúnd. Poďme to otvoriť. 2, 1. Ok. Ukáž? Dobre. Čo mi padne? Tukano banano. To je to najlepšie, čo mi mohlo. Či nie, to bolo druhé najlepšie. To Los Orcadelitos, či niečo také. Orcadelo, Orcala len malé deti, či čo. No, dobré. Asi to dám zase do toho. Žirafa Celestra. Môžeš dať do Fuse. A ja späť. On nepísal. Sa vrátil naspäť. Zrazu. Aj takto môžem dať. Do Fuse.
Či? Jeho to kikl z jeho vlastnej hry, ale nás nie. Chápeš? Mm-mm. Ale on napísal, že prosím ma, že bro mňa to kiklo z mojej vlastnej hry. No tak Trippy tropu si nechám. Kamo, jeho to... Potom Hej, keď mi to Cybertruck vyplo, a Hej. tohto dám Hej, do Fizu. hej kamo, No. jak ho to vyplo v strede updateu, tak to nemá dobrý počítač, keď nás to nevyplo. A zase Že? ako veľa ľudí tu je. No možno, hej, akože. Potom tohto ešte. 35 minútový lag máme, yes. Koľko je to max lag, že? Áno, máme server lag max. Ešte tohto, Tucano Banano. Ešte koho tam mám dať? Ja som nekúpil tam toho. To je zlé. No tohto. Rhino Toastery. Dáva. Rhino Toastery na tam môžem dať. Počkaj, tohto to potrebujem. Tohto je v mašine. Tento je... Druhé poschodie nič. No tak ešte tohto. Ukáž? Môže mi padnúť. O, najhoršie, čo mi môže padnúť. Nie. Najhoršie, čo mi môže padnúť, je Avosadorila. To je mytika. Potom druhé najhoršie mi môže padnúť Tucano Banano. OK. Potom tretie najhoršie Ganzeli Trulala. A najlepšie top, to by top. Brazílsky. A bude to za pol hodinu. OK. Hulu. Mana. Hulu. Mana. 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 No. Inak Tomato. nezabudol, hej. Tomato. Banana. Tomato. Ja som zabudol, že natáčam. Mikrofónu, keď natáčame ty. Ja som zabudol. Semana de Louis Vuitton. Daj mi tam. O, máš to orangutiny. Hej, to potrebujem. Tak ti uravím. No. Ja si rovno môžem dať rebier. Počkať, fuse mašina mi bude fungovať, keď si dám rebier. Nebude, lebo sa ti stratia päti, takže sa vypne celá fuse machine. Tu uvidíte opening a admin abuse. Áno. Počuje cesta. Ja má dosť veľa počuť. W Philippines. Včera. W... Philippines! Philippines! Včera. Indonésia! Včera W Brazíl, dneska Filipíny. W India. Robí W každý deň Argentina. abuse, či čo? Ja, ne.
Vietnam No ešte. dúfam, že Grow Garden vyhrá. Koncert. Sahur. Sahur. Je to tento. Krokodil. Tralala. Dám si 240 FPS a graphic quality skoro na pomer. Jedno dol. Ty vole. Tung sahur. Tung sahur. Nie krokodil. Czyli trybi tropa. Tung sahur. Tralala. Nie krokodilo. Rybita. Tung sahur. Badabim. Asi je. Nie. Nie. Stolič. Karkir, karkur, kurkur. Máš tu secret. Stoličku. Čo si skončilo? On napísal, že že dvojte vezem. It's raining tacos. Karker kurkur karkur.